Partnery, ktorých spojila hudba. Keď sme sa dali dokopy, tak som zistil, že ona okrem opery nepozná nič. Operná diva Adriana Kučerová. Vedeli by ste mi povedať, že čo robí mamina? Vári. A hudobník a manažér Matej Drlička. Adrianka používa taký archaizmus, že disc jockey. Ja som disc jockey. Ja som sa pomýlila. Ona je z Hriňovej. Čau, Luisa. V stredu o 22.40 na Jojke.